Takže prepáčte za to zdržanie, ale na chvíľu to pauzne. OK, už som späť a môžeme sa vrhnúť na náš multiplayer. Najprv si máme ísť zobrať také brnko. No, asi si myslíte, prečo idem do domu. Aj tam mám jedno brnko, ale je také slabšie. Toto používam, keď chodím na výpravy a na také veci. Zoberiem si bundu. A topky. A čiapku. Jasné, že lebo bez čiapky by sme tam zamrzli. Wow. A ešte jedna vec, som si